1. septembru ako začiatku nového školského roka pribudol v roku 1994 štátny sviatok Deň ústavy Slovenskej republiky. V roku 2011 začínal z toho dôvodu nový školský rok až v pondelok 5. septembra. Poďte sa s nami pozrieť, ako sa to udialo. V základnej škole na ulici Frania Kráľa, v základnej škole Andreja Kmeťa a v strednej odbornej škole. Popri tom si povieme, čo to, ešte aj o ďalších školských a predškolských zariadeniach v Žarnovici. V školskom roku 2011-2012 to boli špeciálna základná škola, materská škola a základná umelecká škola. Nízkym nebom divé husy letia na teplý juh. Dosť bolo v júli modrých dní i týždňov bezstarostných hier. Leto je preč a do dverí zaklopal september. Knižka vnúka nám nový školský rok plno krásnych spomienok. Vôňu pola, šelest lesov nesieme si v pamäti.
teraz zaznám do lavice, jasné slnko zasvíti. Dovolte, aby som vám... Dobre, jeden potlesk byť na začiatku. Dovolte, aby som vám všetkým zaželala príjemné dobré ráno. 2 mesiace sladkého nič nerobenia máme šťastne za sebou a ja na vašich tváričkách. V základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici privítala riaditeľka magistra Gabriela Debnárová v septembri 2011 577 žiakov. Po viacerých rokoch škola otvorila 0. ročník pre 6-ročné deti, ktoré ešte nedosiahli školskú zrelosť. Počas prázdninových dní bol vymaľovaný pavilón A na Kľakovskej ulici a začalo sa budovanie 2 odborných učební výpočtovej techniky. Do základnej školy Andreja Kmeťa, ktorej riaditeľkou bola inžinierka Mária Chovancová, nastúpilo v septembri 2011, tak ako v predchádzajúcom školskom roku, 124 žiakov. Škola mala zriadené aj stredisko záujmovej činnosti, ktoré navštevovalo 22 žiakov. Riaditeľom strednej odbornej školy bol inžinier Stanislav Hlavna. Školu navštevovalo v učebnom odbore stolár, v študijných odboroch umelecko-remeselné spracúvanie dreva, pracovník marketingu, mechanik počítačových sietí, obchodná akadémia a v nadstavbovom štúdiu drevárska a nábytkárska výroba spolu 287 žiakov. Do špeciálnej základnej školy začalo chodiť 61 žiakov, riaditeľkou školy bola magistra Anna Zalajová. Od 1. septembra 2011 boli 2 žarnovické materské školy na uliciach Andreja Sládkoviča a Petra Jelemnického zlúčené do jedného právneho subjektu. Na základe výberového konania sa riaditeľkou zlúčenej materskej školy stala Olga Zmorajová. Zmyslom zlúčenia bolo jednoduchšie prerozdeľovanie finančných prostriedkov a zvýšenie pravdepodobnosti získania finančného príspevku z fondov Európskej únie na rekonštrukciu budov. Do základnej umeleckej školy chodilo v školskom roku 2011-2012 277 žiakov. Mohli sa vzdelávať v hudobnom, tanečnom, výtvarnom a literárno-dramatickom odbore. Riaditeľom školy bol Patrik Gondko. Vypisovať naše predmety, ktoré tu absolvujete za prvý ročník. Dobre, pozerajte do tej...